Čo máš na hlave? Maska dole, idem dnu. Naozaj si myslíš, že si robím srandu? To je Robo Pervitino. Čo by si ty chcel vidieť na svojej partnerke? Že? Čo je poďme najlepší outfit? Riť, chlapci, riť je najlepšia. Takže ty si že kuchárky? No tomu ver. Napríklad taká učiteľka. Tak to chodol. To keď má babi na sebe, to sa taký... No, to je k***, riť je hneď. No ale čaute kamoši, tak vítajte v ďalšom videu. Dneska sa budeme pýtať na rôzne módne výstrelky, keďže ako môžete vidieť, ja vyzerám absolútne fantasticky, priamo zo šatne tvojej babky, takže, alebo zo šatne tvojho miestneho Petržalčana. Toto celé dokopy stalo 15 eur, ideme zistiť, že... Počujem ma sem, to je, že plynulý záber teraz, že odtiaľ až sem, one take Jake. Žiadne napájačky, nič proste. Ty prestaň klamať do telky. Čo je podľa vás najpriťažlivejšia uniforma? Vojenská. Ja tiež si myslím, takže keby sa obliekol toto kolega ako vojak, tak... Tak je to dobré. A no jasné, že to je dobré. Milujem. A čo je podľa teba najškrajšie, keď sa ľudia oblečú? Nenávidíme, keď skinny jeans, to skinny jeans. Skinny jeans, ale potom nevidíš, či má svaly, či je dobrý. To je úplne... Red flag, ak si mi. Počkaj, najhoršie, ja ti hneď poviem, hej. Ale ty ma úplne rozrušil, že potom neviem rozmýšľať, že to tam skáčeš. Nebuď rozpakov, všetko je v pohode. No, taký ten dedinský set, chápeš ma? No proste, keď je jak debil oblečený, tak proste to vidíš. Určite, aby tam neboli skinny jeans. Žiadne skinny. To je red flag. Zvoncové gate. Vieš čo? Také tie leginy, cez ktoré ti je vidno celá riť. Že snaží sa strašne niečo, o niečo, že aby to bolo vidieť, alebo také tie, že dá si nejaký top a úplne je to napchá cecky dohora a robí, že akože má nejaké cecky s tým, hej. To je fejkové prsia teda. To je strašne, že chceš sa ukázať, že si taká pick me, že proste, že kúkaj. Pick me, to je ten nový žargón mladých ľudí, ktorý som ja úplne nepochytil. Pick me je kto? Pick me je taká, že chce strašne zaujať chalanov a moc sa snaží a nikto ju nemá rád za to. A môže byť pick me aj chlapec? Môže byť, podľa mňa, hej. Áno, áno, ja som taký pick me boy. Policajtov, máme vojakov alebo vojačky. Čo je po vás najkrajšia uniforma? Alebo doktorky? Doktorky to je... Pestič, pán vedúci! Ja idem späť. Letušky? Som vedel, že nájdeme tú spoločnú tému. Poďme na to, takže letušky povedať. A učiteľky nič? Tak to chodol. Je otras. Vojenská. Vojenská. Rondon. Čo? Kuchárske oblečenie, lebo ja proste milujem kuchárčinu. Ty si, že kuchárky? No tomu ver. Stavbardri. Stavbardri? Počkaj, muži akože v stavbardri alebo ženy? Aj ženy, aj muži. Uniformu? Ako no, to myslíš? Napríklad, že máme hasičov, máme vojakov. To nie. Ani doktor? Nie. Vlastne, to neviem, čo ma napadlo, že to mne sa páčia doktorky. To nič... Policajná. Monterky a policajti, tak toto je vážne. Takže teba, keď stopnú policajti, tak ty si ako nervózne, hej? Ježiš, my sme mali v škole policajtov, vieš, akých pekných. No čo, bo učiteľka sa z***ala zo schodov. Áno, a ja že... Jak vyzeráš? Čau. Ahoj. Ja mám jednu otázku, hej. Vidíš chlapca vonku, hej? No. Jak kráča? Keby si máš vybrať nejaký outfit na ňom, čo by ti najviac páčil, čo by mal mať na sebe? Také cargo gate. Veľkú sivú mikinu. Sivá mikina. Dobre. Nice. Podľa mňa tepláky a nejaké pekné tenisky a kebyže mikinu si k tomu zladia, alebo ja neviem. Podľa mňa tepláková súprava. Tepláková súprava. Ide aj o farby, sú farby dôležité? Sivá je asi najkrajšia. Dobre. Challenge accepted. No. Čo by ste práve chceli vidieť na chlapcoch? Možno nejakú špinavšiu šiltovku, trošku šedšiu mikinu, možno nejaké biele tenisky by ste možno chceli vidieť, tak, ne? Air Force, alebo tie one Jordan 4. Také mikiny. Dobré tenisky, baggy jeans. Baggy jeans? Ja neviem. Možno také tie oversize, akože mikiny, proste, áno. Že... Áno, dobre. Presne tak. Mikiny, alebo proste také, že tepláky. Také špinavšie šiltovky, zhnité topánky. Presne, to čo chcem. Áno, presne. Čo povieš na mňa, šéfe? Fú, ak máš drip. Drip? Šedé tepláky. Šedá mikina, šiltovka. Áno, chápem, dobre, počkaj, nehej. No súprava, takže asi aj šedá mikina, no. Takže ja. Ale to nemá vôbec nič s tebou, nič. So mnou... Čo sa vám najviac páči nosiť, čo je taký najlepší outfit, že akože pre mužov? Tepláky, že? Toto je môj brother, poď sa na to. A tak toto má vyzerať. Lebo prečo? Lebo všetko je povolené, všetko má svoje miesto, vieš? Nejsi vôbec akože constricted, jak sa to povie, obmedzený. Čo povedať najlepší outfit? Riť, chlapci, riť je najlepšia. To vám poviem takto, outfit. Čo má obočené, že riť mi stačí. Ako... Vieš, leginy také obťahnuté, riť, pán, ktorý vie, čo chce vidieť. Najlepšie, keď má oblečené pyžamo. Šaty, podľa mňa. Leginy a crop top. Lepšie, keby, že sú vyzlečené. Aj takto, počúva, to už si štvrtý dneska, čo toto povedal. Ja by sa dobiel hole ženy. Podľa mňa, asi tieto biele Air Forcey a biele ponožky, ne. To proste úplne dobrý výzrač. To keď má babi na sebe, to sa taký... No, to je hovoríte hneď. Najkrajšie uniformu, že policajti, vojaci, alebo tak. Ty môj, toto mi ďal jednu vo vrakuni. Fú, no je to odpadol, radšej by som tá reka zatnúť. Idem domov. Nice. No dobre, super, tak ďakujem krásne, čaute.
Čaute kamoši, tak ďakujem, že ste dopozreli toto video, dúfam, že sa vám rovnako páčilo ako mne. Ak ste mi niečo rozumeli, tak to je dobré, ak ste mi nerozumeli, tak to je pochopiteľné. V každom prípade musíme skončiť preto, lebo môj kamarman Juro povedal, že chce ísť piť, lebo je piatok, takže budeme to musieť uzavrieť. Tým pádom ďakujem krásne, že ste pozreli toto video, dajte like, odber, však ty víš, MFK je super, jasná, že tu som a vidíme sa v ďalšom videu. Ej, brr, čau!